tak na tento model sme všetci čakali. Čaute, ja som Alvin a dnes si spoločne pozrieme novinku od značky Lumix a to je S1R2. Keďže používate Lumixu S1H, tešil som sa, že možno vidieť S1H2 a sám som extrémne zvedavý, čo si pre nás pripravili. Poďme na to. OK, pre teba, ak to posúme ďalej, už teraz som si všimol, že to bude podobné telo ako S5 Mark II. Nebude to ako S1H, čo je len lepšie, lebo to bude ľahšie, keďže už túto kameru som mal problém dať niekedy na stabilizátor a už to bolo také, že LTT sa tu vyvažovalo. No toto vyzerá byť magnéziové telo, čo si v menšom formáte, ako sme zvyknutí pri S1H a S1R. OK, máme tu nejaký úvod. Poďme na foto featureky. 44,3 megapixelový senzor. Sa mi zdá, že to je možno o 3 megapixely horšie ako minulé. Tu vidíme, že áno, 47,3 a 187 megapixelov high-res režime. Máme tu zhoršenie, čo sa týka, ale podľa mňa tento senzor bude lepší na video, lebo čím menej pixelov máte, tak tým lepšie je ten šum potom samotný. Ale samozrejme, aby som ešte dodal, čím viac pixelov, tým je to detailnejšie, ale je tam viac šumu. Fotky ostré, fotky krásne. ...187 megapixelový High Resolution Mode. Čo znamená, že opäť sme ubrali, ale ja pevne verím, že všetko, čo uberieme, pridáme zase na kvalite videa a vytvoríme tým ešte excelentnejšie zariadenie, ako bolo to S1R a momentálne to S1H, čo mám. OK, môžete vidieť, že tu môžeme kropovať. A prečo napríklad niekto používa takýto mod? Nie to, keď fotíte nejaký koncert a máte len 50, dajme tomu objektív a viete si to kropnúť na 85 a 100. Preto tento mod je podľa mňa že extrémne použiteľný, hlavne na fotenie aj nejakých akcií, nejakých koncertov, kde si viete kropnúť a viete sa si viac vyhrať a opravovať. Kontinuálny 40 fps-kový burstshotting. To znamená, že z toho môžete zrobiť aj video. Fakt, že 40 fps je extrémne veľa a zachytíte tým naozaj hocičo. Každý ten pohyb, dajme tomu, keby išiel okolo vás nejaký lyžiar, takýmto štýlom vy ho viete zachytiť a viete si vybrať potom tú danú fotku, ktorá sa vám najviac páči. Ideme na video featureky. Toto mňa viac zaujíma. Dámy a páni, máme tu 8K. Máme tu 8K 30 snímkov 4.2.0, jak vidím, že aj 6K, tiež opäť podobného formátu. Myslím si, že toto bude mať jediné využitie, keď budete točiť nejaký spot a budete to potrebovať ešte viac kropnúť. Alebo keď budete točiť, dajme tomu, na hokeji pre letku, budú to akčné zábery, že sa tam nebude spomaľovať. Opäť je to výborné, že tento foťak ponúka takúto možnosť. Ako som spomenul, ozaj na nejaké točenia domov, hlavne keď chcete zachytiť nejaký objekt a neviete, kde sa to bude premietať, vtedy je to 8K ideálne, aj 6K. Momentálne na moje veci, ako ja mám nejaké festivály a tieto mi stačí bohato 4K bez kropnutia, čo dúfam, že tam je tiež. 14 stop dynamického range, prosím pekne, čo znamená, opäť keby ste fotili nejaké lyžovanie, opäť to tam prirovnám a máte prepal oblohy, v lese máte tmu a samotná lyžiarka je kontrastná, že proste je v čiernom, ale sneh je biely, vtedy je to ideálne na využitie, lebo viete sa hrať s tými farbami, viete vytiahnuť ešte aj tú tmu z toho lesu a viete stiahnuť ten highlight, čo ja keď som točil na túto ešte starú Soničku, ktorú stále mám. Mal som problém, lebo dal som tam zlé nastavenie, ale som nevedel vytiahnuť tak, ako som chcel. A to video nevyzeralo najlepšie. Ale hudbu dali dobrú. ...4K 120p 420 10 bit. Myslím si, že toto je núdzové, ak potrebujete fakt, že nejaký spomalený záber, opäť nejaký rýchly objekt, dajme tomu auto, keď ide okolo vás a vy ho potrebujete spomaliť, tak vtedy to využijem reálne. Ale myslím si, že keď už tu máme takúto možnosť, určite tam bude 4K 60 snímkov 420 10 a viac bit.
keďže máme 4K. OK. Máme tu Apple ProRes RAW formát. V priamom kamere, prosím pekne. Aby ste vedeli, MP4 je formát, kde máte väčšinou TikTok videá a tieto veci. MOVčku už máte také tie kvalitnejšie reklamy a Apple ProRes RAW. Z sa už môžu točiť aj filmy a rôzne iné formáty, lebo samozrejme žere to veľmi veľa miesta, ale zase máte obrovské množstvo informácií vo videu, s ktorým viete potom nasledovne aj pracovať. A mega oceňujem, že práve to má kamera, ktorá by mala byť zameraná viac na fotky ako video, ale môže byť. Potom som zvedavý, čo vymyslel na S1 a H2. To som mega zvedavý. Ako som spomínal. Ideme na Assistive Features. Konečne sme sa zbavili lumixackého ostrenia podľa kontrastu a máme tu ponovom hybridné fázové ostrenie pomocou AI technológie. Čo si myslím, že určite využijem, keďže ja fotím aj auta, teda aj točím auta a tam naozaj sa musíte spoľahnúť na to ostrenie. A ešte jedna vec, 4K 4220 10L 60 snímkov. Je to tu, je to bez kropu a tuto máte hore, takže som šťastný. Som šťastný, že Lumix sa posunul konečne. OK, tu môžeme vidieť, áno, Evolve Tracking AF, čo je len super, ako som spomínal aj pri nejakých športoch, pri nejakom hokeji. Osestopová biska, teda osestopová stabilizácia, čo znie brutálne, ešte sa pozriem ďalej. Máme tu novú stabilizáciu bez kropu, keďže niekedy fakt, že potrebujete zachytiť úplne, že celý ten obraz, na ktorý máte ten objektív, dáme tomu 35, a keď vám to kroplo, tak väčšinou to bolo 35, cca 48, alebo tak nejak sa to blížilo ku 50 a nezachytili ste to všetko, čo ste tam chceli mať. A teraz bez kropu viete ísť prakticky aj z ruky a viete zachytiť to všetko bez toho, aby ste museli vyťahovať a skladať statív. Čiže toto je len super. OK, falošné farby. Máme tu OLEDkový viewfinder, čo ja hľadačík nepoužívam vôbec, ale veľmi rád si napríklad pozriem náhľad, ako to samotné video vyzerá aj cez ten hľadačík. Čiže dobre, opäť je to featureka navyše a je to len dobre to mať. Máme tu, že táto Sonička má prosím pekne len takto vyklapací monitor. To je všetko, čo môžete mať. A S1H má už vyklapací monitor takého štýlu tak, a že si ho môžete vyklopiť takto. A toto má ešte, že takto, a ešte si ho môžete vyklopiť aj takto. Čo je že veľmi dobré, lebo aj keď fotíte nejaký portrét a ste v nejakej krkolomnej pozícii, tak si ho viete nastaviť a vidieť tak, ako ho chcete vy. Nemusíte si k tomu dokupovať nejaký externý monitor, ale môžete ho používať priamo z foťaku. CF Express karty typu B, máme tu kompatibilnosť na tieto karty, čo mne chýbalo na S1H, keďže rád som nahrával na dve karty kvôli zálohe, tak teraz môžem si dať aj CF Express kartu typu B a ku tomu aj normálne SD kartu jednu. OK, SNQ. Magnéziové telo, ako som spomínal. Magnéziové telo je má dobre, lebo keď fotíte na piesku, fotíte v teplotách a potom idete zrazu z ničoho nič na štadión, čo sa mi v lete stávalo, tak ten foťak dostane celkom šok. Aj objektív samozrejme, že sa vám zarosia väčšinou, keď idete zo zimy do tepla. Maximálne sa vám kúsok možno odlepí ručka, ale to telo reálne dokáže vydržať že všetko. Čo viem povedať aj o tomto foťaku. Máme tu nejaký framing, že si viete nastaviť, na aký frame chcete točiť. Nejaký prenos z Lumix Labu, pravdepodobne to je ich aplikácia. A ako asi aj vidím, viete to cez kabel prepojiť váš mobil, s tým, že váš mobil viete používať ako náhľadový monitor. Čo je opäť featureka navyše, ale sa to zíde. Áno, chápeme. Dobre, toto je asi reklama. OK. A tu už máme koniec S1R.
Som myslel, že už tam nič bude navyše, ale toto, ešte raz na to zapnem. Toto ja potrebujem. Toto ja potrebujem a nemám na SNH, lebo často som menil objektívy hlavne na pláži, keď som fotil pláže volejbal. A tam je fakt, že toho prachu extrémne veľa, tam je piesok a som ho čistil fakt, že raz za 2 týždne. A keby som mal toto, tak si to uzavriem, môžem rýchlo vymeniť pokojne a dať to naspäť. S tým, že to nemusím dávať čistiť a mám to snímať stále čistý. Paráda. Mega sa mi páči tento foťák a už vidím, že sa blížime ku koncu. Čiže moje zhrnutie, tento foťák vyzerá byť brutálny, nadúpaný a má všetko, čo ja som chcel. Čiže toto by bolo asi odo mňa všetko ku tejto novinke, ktorá vyšla a na ktorú sa nesmierne teším, keď ju budem mať tu čest otestovať. Ja som rád, keď ste dopozerali toto video až do konca. Dajte mi vedieť, čo si o to myslíte vy. Určite veľmi rád odpíšem na všetky komentáre a vidíme sa možno čoskoro pri niečo podobnom, keďže teraz fakt je tých noviniek mega veľa. Zatiaľ čaute. Nič no, rozmýšľam, ktorá oblička bude menej bolieť a bude mať väčšiu hodnotu.